No ale počuj, no hovor. Čo si zasadil a tak. No? No, počkaj. Ale ja už vidím tam. Ale potom ju uvidíš, no hovor. Čo si zasadil? Semienka z toho vyrostol strom borovica. A ďalej? Som sa aj pokolobeškoval. A ešte? Som sa vyšantil z piesku. Ty si bol v piesku teraz? A som sa vyšantil v piesku. A teraz si bol v piesku? A som sa vyšantil. Vyšantil si sa dobre? Áno. Hej. No a čo ešte povieš teda? Jaké ešte povieš niečo zaujímavé? Ešte som ani... No povedz, poď tuto, tu musíš sa dívať do kamery. Ahoj, Aleško. Pozri sa. Ale veď... No povedz o tom, čo si zasadil semienko, či čo si to hovoril. To je o asteroidoch dokument, no. Čau. Aleško, no povieš ešte niečo? To je všetko? Alík? Všetko? To je všetko. Tak dobre, povedz ahoj babka, detko, pozdravujem vás. Ahoj babka, detko. No povedz, no čo si chcel povedať? Pozdravuj babka, mamu. No, dobre. A detkovi čo ešte odkážeš? Detko, hráš na počítači tankov? Tankov, jak máš laby. Áno, dobre, mala by. Nehrám. No dobre, dobre. Tak pozdravujeme detka, babku, hej? Zamávaj. Zamávaš? Zamávaš? Zamávaš?